Kedysi ľudia dbali na to, ako sa správajú a ako pôsobia na iných. Nebolo to len z márnivosti, bola tom disciplína, rešpekt a zodpovednosť voči spoločnosti. Dnes sa však pozornosť presunula dovnútra, od skupiny k jednotlivcovi. Psychológia a kult pozitívneho sebavedomia zmenili celé generácie. Učili sme sa, že hlavné je cítiť sa dobre, nie byť lepší. Sebavedomie sa stalo cieľom samo o sebe. Školy, firmy aj médiá hlásali, že bez sebalásky niet úspechu. Lenže táto posadnutosť sebahodnotením priniesla opak. Viac krehkosti, menej výkonnosti, menej rastu. Ľudia dnes nezvládajú kritiku, pretože boli naučení, že spätná väzba je útok. Sebadôvera sa už nebuduje, bráni sa. A hoci sa stále viac hovorí o duševnom zdraví, depresia a úzkosť len rastú. Najviac utrpelo vzdelávanie. Kedysi bola spätná väzba motorom pokroku. Dnes ju študenti vnímajú ako hrozbu. Učitelia sa boja byť úprimní, aby neublížili, alebo aby neboli obvinení z necitlivosti. Výsledok? Menej náročnosti, viac priemernosti. Miestnosti, ktoré mali formovať silných a zvedavých ľudí, sa menia na svätyne krehkého ega. Tým trpí aj spoločnosť. Keď sa každý zameriava len na vlastné pocity, kolektívna sila slabne. Inovácia potrebuje odvahu zlyhať, spolupráca potrebuje zodpovednosť a to všetko mizne v kultúre, ktorá sa bojí nepohodlia. Je čas obrátiť kurz, sebahodnota by mala vychádzať z úsilia, nie z pochvaly. Vzdelávanie má opäť stáť na spätných väzbách a výsledkoch a rešpekt voči sebe by mal rásť z toho, čo robíme pre druhých, nie len z toho, ako sa cítime. Sebavedomie nie je cieľ. Je to dôsledok poctivej práce a skutočného rastu.